všetkých tých školení, ktoré mám ja absolvované, tak toto bolo niečo úžasné, čo sa týka z tvojej strany. A čo sa týka marketingu, som ešte nebol na školení marketingu ako súčasť predaja, takže to mi tiež veľa dalo. Lebo teraz vieme aj s Milanom spolupracovať aj s Katkou. No a čo sa týka tie veci, ktoré mať pod kontrolou a čo sa týka motivácie ľudí všetkých, a to sa týka hlavne našej firmy ako Tomáš a či regionálneho manažera, teraz oblastného, čo bude potom obchodných zástupcov a tak, takže aby sme to dobre nastavili, tú kontrolu a všetko, čo s Milanom sa nám v podstate aj darí, čo sme sa v veľa veciach stretli. Čo som bol prekvapený, že to takto je, tak toto funguje. že som akože... Zdravie, akože super, hej, že niečo úžasné, tak toto ma prekvapilo, hej. Takže jedným slovom poviem, že perfektné 5 dní. Ďakujem pekne.